Tak my teda študenti z gymnázia na Golenovej ulici v Nitre. Sme členmi študentského parlamentu, ja som Simona, v mojej ľavici je teda Dávid. Tak našou prvotnou motiváciou bolo zúčastniť sa chodu našej školy, teda nejako pomôcť našim študentom sa uvoľniť na škole, cítiť sa tam lepšie a nejako si spríjemniť ten pobyt popri vyučovaní, možno po vyučovaní, počas voľného času. Ale neskôr sme vlastne zistili, že je možnosť aj spolupráce s nejakými vyššími prostriedkami, ako bol napríklad získanie grantu na náš projekt a tam už sa začala teda nejaká väčšia vízia o tom, čo by sme chceli ďalej robiť. Tieto projekty boli inšpirované našimi takými rovesníkmi, ktorí si vlastne aj žiadali nejaké takéto projekty alebo po škole nejaké uvoľnenie, keďže tá škola niekedy býva náročná a vlastne tie projekty trošku akože spríjemňujú ten pobyt, zľahčujú, alebo napríklad študenti sa vedia spoznať a zabaviť sa. Nebáť sa a vyskúšať to, jednoznačne. Nebáť sa a vyskúšať to, aj keď to niekedy býva ťažké a popri tom vybavovaní, písaní môžete naraziť na viaceré prekážky, ale nakoniec sa vám určite takéto zadosť učinenie dostane a každý bude akože rád a užijete si to. Hlavne sa nebať toho, že to bude brať veľa času, lebo to, čo do toho obetujete, ten vlastne svoj čas sa vám vráti v poďakovaní od študentov, v tej energii, ktorá vlastne príde z toho celého a samozrejme v skúsenosti, ktorú z toho získame, takže je to perfektné.